Osky, my ideme spolu na dovolenku inak. My ideme spolu na dovolenku? Nevadí vám, že tu som. Tam sú hrdličky. Oskar ma bere niekam, netuším kam. Ja vôbec neviem, čo sa ide robiť. Nič, iba sa pokecávať. Čo? Ty máš niečo po mňa nachystané. Čo sa deje? Nič sa nedeje. Peniaze, alebo čo? Som za to vyhrala? Čo máš spraviť? Ja teraz, že mi šnúru, poď. Nenatrhni si vajčiska, ale načáva dosť dobre. Dobre, ne? Dosť dobre. Čo? Ja keby som na peri, tak to všetci vedia, mám to na storke, lebo to musím zaprúť. Však som ti nedávno písal. To bola asi Ema. My fucking god! Preboha! Je to Nina! To je unreal! Počkaj, I have the piece to mikinu. Ja som taká nervózna, ja sa klepem. Môžeme si dať fotku, prosím ťa? Chápeš? Simona? Áno, ja som Simona. Kedy sa stalo? Nina, prosím ťa, ale že to není ten tvoj akože secret boyfriend toto. Toto, ne. Čo? Že on vyzerá, aký by došiel teraz Ne, on je gay. zmaturoval akurát. Ale preháňaš to trošku už, akože. A ty čo, máš nejaký main character syndrom? Prepáč. Osky, ty si najviac tuto, okej? Na všetko tancujem, čo robíš ty. No to nevymyslíš toto. Alright. Paradička. Čo ti jebe, toto čo bol za plán? Ja som z toho v šoku, mi bije srdce, zvedávam. Oh my god, pár okna! Čari kamoši, dostal som ponuku za 4000 eur na spoluprácu pre firmu s názvom Zjedené. Ale ja som dostal taký nápad, že čo keby tieto peniaze darujeme niekomu, kto ich potrebuje o niečo viac. Zjedené spolupracuje s mestskou časťou Petržálka, kde niektorým sociálne slabší dôchodci môžu mať lacnejšie obedy. Spoločne sme boli schopní vybrať 8 dôchodcov, ktorí dostali informáciu, že im prídeme osobne odovzdať poukážku na 3 mesiace zadarmo jedla od Zjedené. Čo ale nevedeli, že každý z nich ako bonus dostane 500 eur. Firma Zjedené vytvára kvalitné a zdravé jedlo za pomoci výživových špecialistov a donesie vám ho priamo až domov. Používajú rôzne bioprodukty od slovenských výrobcov, aby pre vás zaručili naozaj kvalitný produkt. Ich jedlo si môžete objednať na www.zjedene.sk. Ako pomocníkov na túto spoluprácu som si vybral vždy pôvabnú, milú, krásnu Cynthia a Adama. Pripravili sme obálky, naskočili sme do Zjedené mobilu a naša cesta mohla začať. Dobrý deň, nás posiela Zjedené a my sme vám priniesli jedlo. Už jedlo? Áno, komunikujem s pani Máriou. Áno, len som si myslela, že len poukaz donesete. Donesli sme vám aj ešte jedno prekvapenie. No teda viete čo, a čo si mám doniesť, tašku nejakú? Nie, dojdite iba vy, prosím. Idem dole. Jaká zlatá. Poďme na to, ne? Dobrý deň, toto je Cynthia, toto je Adam, ja som Oskar, náš poslalo Zjedené. My sme vám chceli venovať jedlo na 3 mesiace zadarmo, ale predtým by vám Zjedené chcelo povenovať ešte jeden darček ako prekvapenie. Oho, a čo to, aké to je? Otvorte si, uvidíte. Srdiečko. Srdiečko. To nemyslíte vážne? No. To je pre vás 500 eur od Zjedené. Prosím, to je pre mňa? To je pre vás. Si užijete. Aby som si užila? Áno, ďakujem vám krásne. Nepadnite dole. Ja odpadnem. Odpadávajte, ja držím. To vážne? Áno, pozor, nespadnite. To je pre vás, nech sa páči. Ďakujem vám veľmi pekne. To je pre vás. Zaslúžite si to. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som plakala najradšej. To je pre vás, to je pre vás. Aby mám súdi. Tak na tom dôchodku to je už katastrofa, to vám poviem. Je to ťažké? To je ťažké, veľmi si. Viete čo, ja niekedy hovorím, reku, radšej nech už som na druhom svete. Ale no nie. Áno, lebo není toto dobrý svet. Tak dúfame, že vám to trošku pomôže aspoň. Ďakujem. Krásny deň. Dovidenia, Ježišmária, majte sa krásne. Točik. Ja som bola dosť normálna inak. Čo toto je ako pre Boha? To je pre vás. Od Zjedené. Nie, toto je pre vás. Zjedené vám venuje 1000 eur. Ale ešte aj strava. Aj strava, všetko, to je pre vás všetko. To je akože čo? Ako som sa ani nemodlila a prišlo to? Nie. To je pre vás. Nie, nemôžem. Áno, kľudne si to zrátajte, to je pre vás. To je neuveriteľné. Neuveriteľné. Ďakujem pekne. To sa vám páči. Ste zlaté deti. Majte sa krásne. Ďakujem pekne, ste ma moc prekvapili. Paráda. To je pre vás.
So funny. Áno, máte rada tých dobrých. Ne. Mňa neobjíma. Taká to? Oskar. Čo si poviem, máme rád? To je pre vás. To mám posledené, to je pre vás. Všetko? Všetko je vaše. Ja som vám to posielala. Nedám zápor, no. Ježiš, to tam čo je? To je pre vás. Zde nám venuje 500 eur. Môžem To je pre zobrať. môžete, musíte. Ale nie, čo Áno, to je pre vás. V živote mi nikto nedal 500 eur. No už To bol je na pre čas. vás, nech sa vám páči. My si vážime našich seniorov a my sme chceli pomenovať to je takéto. veľmi pekné. Takže toto je pre vás. To si mám zobrať. Áno, vy ste krásna žena. Ale Ste krásna žena. síce som vdova už, teraz budú 3 roky, ale tak To nás mrzí. potešilo ma To to. nás mrzí. Ježiš, tak ďakujem pekne. Ježiš, áno. Dobrý deň. A ja chcem. Posledná. Áno, ďakujem. Bundy mi volajú. Bože môj, ty si sa aj zamilovaná do mňa. Áno, asi jej, vy nás super osvedčíte. Dobre, Laurika, počkaj, a potom ti volám, dobre? A kedy končí, že... Nemôžem, lebo Cynthia bude žialiť, nemôžeme teraz telefonovať. Že vidíme tam celú centilman. Líciu mám. Dobre, Lauri. Dúfam, že ma nepočuje. Áno. Počujem. Cynthia, povedz mi, čo ti teraz chýba najviac? Čo chceš počuť? Možno to mám, čo ti chýba. Podľa mňa to máš. Peniaze.